takže ja vás už vydám dneska ideme trošku inú hru hrať, ako ste zvyknutí, tu It's Full of Mine. A hrám sa loží za večerku, čo bol pôvodný kokos, lebo to bolo hrozné. No. Máme tu šištinu a mnoho ľudí proste ide skúsiť znovu a majú furt toho Pavlo, Bruno, Marko a majú proste tie klasické. Ale čo tu mi dáme Workshop Center? Tu si vieš dať, ja som túto hru už veľmi veľa hral, takže preto tu mám aj loady. Takže my si však dáme proste nejaké random postavy, takže Marica, Pavlo a Peta. To máme nové postavy. Režimňu 55, 45 teda. Intenzitu si dáme si nízku, ale zima príde brzy. Bude střední, takže zima príde proste skoro. A mapa miesta si dáme na to miesta, dáme si nejaký mappack. Čiže ja si kúkam. Mappack 3. Nahrát, dám rýchlo späť. A ideme spustiť môj príbeh, jo, chceme to spustiť. No takže, ako už som to hral, takže viem skoro o čo ide. Prvý deň. Že vlastne my na začiatku tuto musíme iba prehľadávať, to je celé. Ale už som to dlhšie nehral, takže... Máme statusy. Nič nemáme, super. Prečo sedí? Jo, to je stolička. To. Otvoriť. Prosto. Jo, a pozrieme si, toto je tichá myš, rýchly biežek, detská vychovateľka. Je vôbec jedno z toho aspoň trochu dobré? A úplne nie ani jedno vôbec dobré. Môžeme niečo stávať. Viem, že úplne na začiatku si vyrobiť šporák. Viem, že to bolo dobré. Potom netýko tu stavať. Takže ty si rýchly bežať, jediný užitočný stagiaľ to. Tak to je super. Ja postavím posteľ. Nevšam kam postavím posteľ, lebo nech sa to bude úplne hore, že keď nás prepadnú. Že by som to kľudne dal aj sem dole. Taká spálň. No toto čo je tu? Ďalšie zamknuté dvere. Ale zabarikádované. OK. No toto je vlastne druhá časť toho veľkého oddálenia, čo vlastne ja viete, že ja končím s tom, ale neviete nakoľko ani dokedy. Neviete vôbec, viete len proste to, že dám pauzu. Takže na konci tohto videa nepretáčajte si to, vám to poviem. Ale ak si to práve pretočili, tak ste nubáci. Postavíme 3 postele. Jeden bude prehľadávať a druhý jeden bude možno strážiť. Ale tak možno k nám niekto príde, takže... Jo, tam sa nezmestí. Tak nevadí, tak dáme. Ticho vstávať. Ochlazuje sa to už? Kamu, koľko to je 13 stupňov? Dobre, tak si postavíme... Zbierať deživej vody, alebo si postavíme kolodielnú dílnu. Asi kolodielnú dílnu? Asi hej. I keď to nie je mu dobre takto hneď míňať. Chceš si ľahnúť? Sem 6 spaní. No tak to o chvíľu nebudeš. Máme lockpick, ale nemáme lopatu. Takže sa cez to nedostaneme. Vieš postaviť lopatu? Vieš postaviť lopatu, tak postav lopatu. A Marko, potrebujeme zberač vody, takže vstávaj. Teda môžeme si postaviť zberač vody. Tak môžeme, nemôžeme, čo nám treba? Treba nám komponenty.
Kde máme ešte niečo na prehľadávanie, kde sa dostaneme. Je to tá slovička, tak nič veľko. A nič. Tak ale máme teraz tú lopatu, keby sa v podstate dostaneme. Lopata je celkom dobrá, pretože môžete sa odhrabávať, ale máte aj ako zbraň. To máme jednoduché veci. A vlastne keď to urobí, tak sa nám tá lopata trošku zničí. S lopatou to ide samo. Teraz keď sa pozrieme, tak tá lopata je trošku zničená, ale to vôbec nevadí, pretože ja som fyzik, zase rozprávam. Kde nepotrebujeme ešte lockpick? Všade, ale môžeme si skúsiť postaviť. Nemôžeme si postaviť, tak ukončíme deň. Hľadať, ty pôjdeš hľadať a prvú noc by nikto nemusel prísť, takže buď garáž alebo zničený blok paneláku. Hlavne jedla. Príležitosť odfodovať. Nechcem odfodovať, chcem kradnúť. Tak asi nech neber cajk. Dobre, tak ideme vyraziť. Snáď tam nikto nebude. Takže je tu ticho. Je pohoda. Zatiaľ. Ja to už prehľadávaš. A to už chodíš u Marka. Som niečo videl? Tam ideš. To je jednak nikto tu není, vyzerá to tak. To by boli také červené bodky. Šipka hore. Sadneš si, nie? Tak nie, skoro bude to super, kámo. Nemôžeme zrovna všetko, nebereme. Máme kužákov, nevadí, nebereme, hnojivo nebereme. Bereme potrebné veci. To možno dobre rovno 4. Ale vyzerá to tak, že to asi žrádlo nebude. Jedlo! Yes. Bereme, takže toto dáme preč. Tak toto. A ak to bude, pozor. Ak to bude viac oných, no už tu môžeme asi bežať, čo? Je to sumereže, takže tam sa nedostaneme. Aha, vyzerá to tak, že aj tu sumereže. O, meško. Nič. Telka fungovala. No. Náboj. Začneme náboj. Čo máme batoh? Máme nejaké jedlo, nejaké šťastky. Myslím, že mám iba meno. Jesi, kamarát. Jo, bežíš. To je výhoda, že on nechce bežať, to sa tie postavy vedie bežať asi, hej. Ale je zpátky. Deň 2. Príde zima? Neprišla zima. Prišla to moje väčšia sranda. Čak je to prvá noc, tak akože dobré. Arica není v pořádku, potřebuje tabletky. Máme tabletky? Nemáme tabletky. Tak jediné, čo môžem spraviť, tak si ľahať do postele. Aj ty si ľahla iba, alebo najprv spúvar. Nemáš toto. No tak počkaj, najprv si postavíme pátidlo. Mám hlad. Konečne si ani veľmi hladová. Lebo je potom sranda. Vykraftiť páčidlo Minecraftové. A
Máme tohto 15, tohto máme menej, takže tohto postavíme. Máme toto, nemáme vodu. A nemáme... Dobre, tohto vykraftiť veľakrát. Keď dorobíš toto, tak môžeš pozrieť. Sa páči, zlota nechaj a ideme postaviť poklad. Dobre, zbierať rozdielne vody. Tam ho dáme, ľudia. Už som ho dal sem. Tuto bude mať také miestečko. Semka. Alebo semka. Dáme ho sem. Vyzerá dobre. Takto. No, je vojna, ja sa starám o to, čo vyzerá dobre. Dobre, je to 13 stupňov, už je dosť zima. Dobre, potrebujeme tu vodu, takže potrebujeme si spraviť filter, ak si dobre pamätám. Filter si nevieš postaviť, lebo ti chýbajú vo súčiastky. Takže páčilo si, neškajeme, koľko máme kubíkov? 1. Koľko to si nebudeme, to si minieme radšej na nejaké... To ne. Vieš postaviť iba jednu polievku? Máme? Filter. Nemáme filter. To je na nič, kamarát. To je na nič. Môžeš urobiť jednu polievku. Tak jeden z nich musí jesť. Tak bude jesť Marko, lebo ten si to zaslúži, lebo prehľadávať. Pôjdeš spať, lebo si unavený a Kveta ty poď toto dostávať. A počkaj, tichá ako myš. Tichá myš? To znamená, že nevydáva zvuk, aj keď beží? Tak nie, tak toto sa to nedozvieme nejak viac. Takže to vykraftí to páči, narobí to páčidlo, takže my sa dostaneme ďalej. Šíbe mi ľudia, šíbe mi. Tu vnútri si rozbijeme, ale ne, páčidlo, podľa mňa na tomto sa mám. Ale to nevadí, hlavne, že sa dostaneme niekam, už ďalej to našlo tomu. No ja ani ďakujem za odporčenou chatu. Chápem, dobre, chápem. Než potom niekedy tam, kde budeme prehľadávať, no tak tam môžu byť aj ľudia. Ale úplne v prvej, keď majú zbraň. Lockpick, načo mi diamant? Načo mi je diamant? Vysvetli mi, načo mi vôjde diamant? Prepáčte, ja tu idem ničiť, nevadí? Keď oni tu spia, chápeš? Dobre, tak ja im zavriem v slušnosti. Zavriem si obidve dvere. Bolo to tvrdový, kámo. No a my tu ničíme súte, oni tam majú otvorené dvere, to je super. Jakže za lopatou, je to lopata. Tu nájdeš aj na zemi, ale ty si to jak vôbec musíš vyrábať. No je super, že celý činžar na je tvoj. Ako dom to vo mne vyzerá, ale môže to byť aj dom. Prepáčte, to už veľmi zavriem. Je to zima, mali by sme si zatopiť. Keď bude po 10. Ale nie, hovoríme. By sme našli lieky. No je, pokiaľ táto bude vo väčšej prdeli, no tak už to potom dáme, ale zatiaľ je nemocná. Keď bude veľmi nemocná, alebo niečo také, tak nie potom, ale neviem zatiaľ nič. Si dáme, keď ste až sem dopozerali, no tak si tak napíšte do komentárov, že ako mám momentálne nastavenú postavu. Kveta. Tak napíšte do komentárov Kveta, nech viem, že tieto videá pozeráte. Ty teraz môžeš si spraviť žradlo. Dúfam. A ty choď tuto. Tak. Tak,
že nemáš vodu, tak nič, ale môžeš si spraviť filter. Môžeš si spraviť filter. A dať sa vodu. Prvé dni sú vždycky najhoršie, to proste nestíhaš. Aj vôbec staviteľ. Aha. Chvíľku sa nám už končí deň. Hodiny, stupne a dní. Neviem, tak si sadni na stoličku, no. Čo máš robiť? Neviem. Celý dom je konečne prehodaný. No, práve som ukončil deň. Tak, ty spí, ty hľadaj a ty stráž. Dvojdomek, vojenské stanovište alebo homolesánske robie. Preboha. Vojenské stanovište. Ľudia, dajte like a odber a za 5 lajkov sa tam pôjdeme pozrieť. A musíte dať like. Ja sa ide pozrieť garáž, ak som obchodovať. Nie, na čo je toto? Diamant. Na toto je diamant. Á, toto je diamant. OK, snak to budú chcieť. Teraz som si dobre praskol, počkej, kámo. Dobre. Ak som dobre čítal, tak je to veľmi veľa oných tých komponentov a súčiastok. Predpokladám, že tu niekto býva a že vnútri bude mať tie vzácnejšie veci. Že tu bude mať iba takéto proste len súčiastky. Preboha, komu to máš? Tak drevo zoberme dáke. A to je všetko. No, poviem boli, čo vyobchodujeme. Pačem. Jo, ty už si tu. Aha. Potrebuješ práca lieky. Jasné. Vieš prečo, kámo, lebo ja nepotrebujem lieky, ja absolútne nemám veľa pacienta, absolútne sa nechystá veľká zima, tu máš naprosto bežná vec. Čo je toto? Snehová díru neudela. Dáme ti toto. Dáme ti toto. A čo nám dáš? Potrebujem vodu. 2 vody mi dáš? Potrebujem 5 vod, aspoň mi daj. Konzervu. 2 konzervy nie. To nestačí už. To nestačí, ale tak to bereš. To ja odoberiem diamant. Nie, tak odoberiem toto. Tak dám 4. To je lepšie. Tak to berem. A ešte si teda môžem dať toto a toto berem. Takže ja to aspoň jedno konzervu. Tak, mi daj aspoň toto 2 vody. Tieto súčiastky. Nie, čo ja potrebujem súčiastky, kamo. Chcem toto. Nie, tak proste ber toto. Dovidenia, a ja ti kradnem hore. Snáď ho to nebude zaujímať. Nie, nezaujíma ho to. Ale myslím, že vlastne také už nič také nepotrebujeme. Takže ber všetko a pak sa pozrieť ešte sem. A samozrejme do tej vojenskej základne sa poďme pozrieť až po prestávke, hej, takže počujete za chvíľku, ale po vojenských sa tam určite pôjdeme. Samozrejme musíte dať 5 lajkov. Extrémne veľa. Ale nemám 3 odberateľov, dobre. Mohol by som napríklad poďakovanie za 10 odberateľov. Nie, urobím poďakovanie za 50 odberateľov, keď dáte 50 odberateľov. Tak neviem, no. Napíšte do komentárov, čo chcete, aby som spravil za 50 odberateľov. A ináč ja sa s vami dneska rozlúčim. A tak teda, ja som to asi povedal, nie? Nepovedal som náhodou vo videu, kedy končím? Nie, končím do Vianoc. Cez Vianoce vyjde prvé video, takže sa tešte. No a čaute.